Mimochodom, elektromobily je to jednoducho lepšie auto. Takmer vo všetkom výkon, ticho, pohodlie, jazdné vlastnosti. V dostupnom aute máte výkon a komfort, čo predtým len v drahých autách. Museli ste minúť veľa na pohodlné, tiché, ale svižné auto. Elektrické auto je účinnejšie vďaka elektromotoru. Spaľovací motor je účinný asi na 25%, elektromotor na 80%. Elektromotor vynašiel tu v Londýne Michael Faraday. To typicky britská vec. Spaľovací motor je podľa mňa pekelný nemecký vynález so zbytočnou zložitosťou. Je tu jedna vec, tá prekliatá úzkosť z dojazdu a čas nabíjania. Ako oproti tomu, aké príjemné je šoférovanie a tak ďalej. Napísal som článok pre Evening Standard, kde si predstavujem opačnú situáciu. Všetky autá sú elektrické, jazdíme v malých elektromobiloch a nabíjame ich. Zrazu príde nejaký inžinier z Volkswagenu s lepším nápadom. To nesmierne komplikované. Do auta dáte obrovskú nádrž horľavej kvapaliny však a ide do valcov, kde vytvárame sériu výbuchov. Krútiaci moment produkuje len v obmedzenom rozsahu cyklov. Potrebujeme prevodovku, olej, vzduchový a vodný filter a kopu ďalších vecí. Je to oveľa zložitejšie. Takže sa pýtate, funguje lepšie ako elektromobil? Nie, v podstate nie. Nie. Dobre, je tichšie? Nie, nie, práve naopak. Je hlučné. Však to čistejšie? Nie, nie, vypúšťa to bordel zo zadu. Nie, jasné. Dobre, je to jednoduchšie vyrobiť? Nie, vôbec nie. V pohonnej sústave je 250 pohyblivých častí. Viem, že elektromobily majú len 7, ale toto potrebuje 250. Jasné. Dobre. Aká je výhoda? Môžete ho natankovať veľmi rýchlo. Túto vec nebudete môcť doplniť doma však? Nie, budete musieť ísť na špeciálne miesto. Nebude to len malá stanica pri ceste s rýchlo nabíjačkou. Bude to obrovský komplex predávajúci jedlo a nápoje. V podstate kariéra toho chlapíka skončila, že? Dobre, takže 0,05% ľudí, čo denne jazdia 350 míl a majú obrovské mechúre, budú mať úžitok z tohto šialeného motora, ale ostatní to budú mať ťažké. Naozaj si nemyslím, že to bude fungovať.